Myslíš, že je do nej? Nemôže byť to protektívneho decka. Už aj tak nehovorme. Dostala si kvôli nej poznámku. A po mne hodila mobil. Lebo sme ju provokovali. Mamine sa nepáči, keď sa s ňou kamoši. Prečo? To ti nemôžem povedať. Používa pritom slova, ktoré mám zakázané hovoriť. Aha. No a to moja mama zasa hovorí, že k Luizinej mame treba poslať hyenu. Hyenu? Tá žije v Afrike. Nie. Určite hovorila, že keby prišla hyena na kontrolu, tak tie párky Luizinej mami zavrú. Luiza je namyslená. No a stala sa kamoši Cyprianom. Furt lepšie ako s hyenou. Stella, poďte k nám!